Počúvate Erafaktor, podcast o regionálnej histórii z dielne tímu neziskovej organizácie i rozvoj i región. Volám sa Igor Vzoš a spolu s našimi hostiami vás budem sprevádzať rozprávami o výnimočných ľuďoch, udalostiach a historických faktoch, ktoré tvoria našu regionálnu históriu. Ikonostas. Kedysi bol aj v Grécku, v Byzancii bol taký maličký, to znamená, že len taká malá mriežka, kancela. Aj my v našich kostoloch sme mali kedysi takú mriežku. V sobote sa vrátila. A keď bolo sväté príjmanie, ku tej mriežke ľudia prichádzali, kľakli a dostávali sväté príjmanie. Tak to slúžilo kedysi. Tak bolo aj v Byzancii, ale neskôr, keď už sa preniesla tá ikonografia do Ruska, tak Rusi išli trošku vyššie, takže postavili až 6 radov, až celkom hore, takže celý ten priestor je zahradený. Tu vidíte na tomto obrázku, to je trojradová. Trojradový ikonostas. Musíme to aj opísať, lebo čas našich poslucháčov bude iba počúvať, že nie všetci budú vidieť. Dobre. Takže, aby pochopili aj tí, ktorí iba budú počúvať podcast. Ikonostas, to je obrázková stena, ktorá je predelená 3 dverami. Uprostred dvere to sú tie kráľovské, alebo by som povedal kňazské, iba kňaz nimi môže prechádzať, obyčajne sú zatvorené. Len v niektorých momentoch liturgie nimi prechádza kňaz. A po boku sú dvoje dverí, a to sú tzv. Diakonské alebo anielské. Podľa toho, že kto je na týchto dverách znázornený. Niekedy sú diakóni a niekedy sú tí anieli. A tiež tie už bývajú otvorené, takže aj laik, ak chce tam ísť pre niečo, tak môže iba tými bočnými anielskými dverami alebo diakonskými dverami. Vždycky vedľa kráľovských dverí je ikona Bohorodičky a z druhej strany ikona Ježiša Krista. A keď je to rozšírený, ten ikonostas, tak ešte je svätý Mikuláš celkom, nechcem povedať vľavo, vpravo, ale takto na južnej strane ikonostasu je vždycky patron kostola. A na severnej strane je svätý Mikuláš, on je patron celej Byzancie alebo východných cirkví. A potom nasleduje ešte také ďalšie rady a tých je, ako som spomenul, 6 radov. Potom nasleduje rada Deezis. To je Kristus ako vševládca, Pantokrátor a z oboch strán Matka Božia a Ján Krstiteľ, ktorí sa prihovárajú k nemu, aby bol milosrdný voči ľuďom. Tak to je ten grécky výraz deezis. A keď je to veľký ikonostas, tak je rozšírený potom o ďalšie postavy. Buď sú tam apoštoli, anjeli a to je veľké. Nad ním potom je rada tzv. Sviatkov, 12 sviatkov. A keď je veľký ikonostas, tak tých sviatkov je až 16 hlavných sviatkov. No, že ten princíp je rovnaký, je základný a je replikovaný vo všetkých chrámoch pravoslavných a grécko-katolických. Áno. Tak môžeme povedať takým zjednocujúcim výrazom, že cirkvi východného obradu, pretože tam sú aj kopti, to nie sú len grécko-katolíci a to len my poznáme 2 skupiny, ale východných kresťanov je viacero druhov.
viacero skupín, takto ja to myslím. No viete čo, neuveriteľne ste nám to sprostredkovali. Také množstvo podnetných informácií, ako vy dokážete teda nám tu poskytnúť. Môžem povedať, že to človek málo kedy stretne takého nadšeného propagátora s kvostou sakrálneho umenia. Hovorím, veľmi sa tešíme, že ste sa odhodlali a teda, že ste nabrali dostatok síl na takúto knižku, ktorá je fakt, že prínosom a odhalila mnohé teda stránky histórie pre nás všetkých. Vidíte, tu je Dezis. Ja sa spýtam, prepáčte, čo chystáte ďalej? No práve, to som mala na jazyku. Pôvodná otázka, že 9 je síce vysoké číslo, ale 10 je lepšia. Ja už som predtým vravil, že končím, že už sa nebudem tomu tak trápiť a takto. No a tak sa smiali, že to už sme počuli. Takže ja neviem, ale možno, že príde nejaký taký impuls, o ktorom ešte neviem, ale momentálne mám takú knižku rozčítanú a tak uvažujem, že by som sa do toho mohol aj pustiť, ale to je len začiatok, to ešte nič konkrétne. Nič záväzné. No trošku naznačte, čo by to mohlo byť, také, dáme tomu také tajomno. My máme v Ľubici taký veľký obraz, ale obrovský obraz. Taká, možno, že to šírka je asi 3 metra, výška 1,5 metra. Taký veľký, ktorý treba zreštaurovať. A to je, má názov Súd s Ježišom Kristom. Ten proces, hej, proces. No a ja mám takú knihu, čo čítam o tom procese, nielen to, čo evanjelia píšu, ale aj takí iní historici. Jozef Flavius, čo píše, Tacitus, ktorí boli pohania a tak ďalej. A ako oni sa vyjadrovali k tomu procesu, ako to prebiehalo a podobne. No tak toto mám, že z toho obrazu, ak by sa to, ten obraz treba dať reštaurovať. Ak sa to podarí, že sa zreštauruje, tak tam sú aj znázornení takí jednotliví tí žalobcovia. No, to sú tí farizeji, veľkňazi a tak ďalej. A nad nimi sú nápisy, akými otázkami kládli. Takže toto, keď potom rozpíšem, tak to bude. Ale neviem. Je to niečo v zmysle ikony, že príbeh za obrazom. Hej? Že vlastne nás ten obraz nám motivoval k tomu, že vlastne čo je za tým obrazom, aký ten príbeh a aké sú tie skutočnosti. Asi tak, lebo ja obyčajne dávam históriu, ale dávam aj umenie. Áno. Hej. No a potom aj ten náboženský pohľad. Áno? Takže tri oblasti vždycky spájam. Vo všetkých týchto, čo som písal, tak vždycky boli tam i obrazy, to znamená, že ako to bolo znázornené, buď tá svätyňa bola vybudovaná a podobne, a ako sa to stalo a ako sa to vyvíjalo. A kde si môžeme takú knižku kúpiť? Teda to je odkaz pre našich sledovateľov a poslucháčov. Takže žiaľ, ja nemám. Knihkupectvo. Ja to mám doma, iba doma v Ľubici. V Ľubici na fare možno, keby niekto kontaktoval, lebo stále ste aktívni vlastne svojím spôsobom. Tak môže v ľubických kostoloch obidvoch. Tam sú to v zakrestii, takže môže si to vyzdvihnúť. Myslel som, že či to nemáte v Christianii v Poprade, lebo tá väčšinou zvykne ponúkať túto regionálnu literatúru. Ja viem, ja som tam mal tie krstiteľnice, tiež sa tam minuli a o kostole sa neminulo, lebo to je, by som povedal, dotýka sa to len Ľubice, to iných ľudí, čo bývajú v iných oblastiach, tak čo im to môže povedať, to nie je také, hej. Takže tam sa o Ľubici nepredalo nič. Ale takto v Ľubici a v Kežmarku sa to predalo všetko. Ale táto si myslím, že by oslovila širšiu čitateľskú verejnosť. Ja si myslím, že tá prekračuje aj hranice našej diecézy. Áno. Určite. Že to je pre celé Slovensko, dá sa povedať, lebo tu sú ikony
aj z niekoľkých štátov, to znamená z Poľska, z Ruska, z toho Talianska, máme zo Srbska, Arménska, takže široký záber je to. Široký záber, ako som sa k tomu dostal. No. Ak by bol teraz záujem našich poslucháčov získať takúto knihu, tak nám napíšte do správy na Facebook alebo do mailu a sprostredkujeme kontakt s vami, poprípade s niekým, kto to bude predávať. Dobre. Veľmi radi teda podporíme a pomôžeme v takýchto aktivitách. No veď aj mne by to pomohlo, lebo ja sa tých kníh potrebujem zbaviť, no na čo mne máte niekoľko stoviek kníh doma, len tak poukladaných na zemi. Áno. Proste sú k dispozícii. Hej, sú k dispozícii. Treba tú informáciu šíriť a určite si myslím, že ten záujem by sa našiel, keď sa to rozšíri teda táto informácia. Tak ja môžem dať adresu, že kde moju e-mailovú adresu, číslo telefónu. Áno. A aj takú adresu, kde bývam. Áno. Ďakujem. Takže, pán Farrer, veľmi pekne vám ďakujeme za túto proste príležitosť počúvať vás, pretože to je radosť. Hej. To je proste tak podnetné a tak zaujímavé, ako vy to viete sprostredkovať. Veľmi sa tešíme, že tu máme v našom regióne takú osobnosť, ktorá sa vlastne pričiní o to, že všetko je to stále popularizované a že si to uvedomujeme, v akom nádhernom prostredí žijeme, respektíve v akom vzácnom a tešíme sa na vaše ďalšie počiny. Aj mne dovolte teda poďakovať. Ja verím, že sa stretneme ešte pri ďalších podcastoch, lebo tých tém, ktoré sa týkajú tohto miesta, spíš to mám teraz na mysli, je obrovské množstvo. Je to množstvo výnimočných vecí a vy ich máte prebádané, tak sa budem tešiť zase na ďalšie stretnutie s vami a ďakujem Alici Šoltisovej. Bolo mi potešením. Farárovi Liptákovi. No ja som tiež vďačný, že som mohol tu byť. Tak ja verím, že to nie ste posledný krát. Vidím, že vy idete v zmysle hesla radšej sa zodrať ako zhrdzavieť. že jednoducho tie veci budete ťahať. Ja to takto vidím a viete čo? Že to sa nezmení. Ja vám takto poviem. Ja som kedysi pred rokmi pri jednej spovedi som sa spovedal a ten pán farár hovorí, a ty by si mohol aj dačo napísať. A mňa až mraz prešiel po chrpe, ja a čo si. To vám na spovedi povedal? Pri spovedi. Vy ste sa boli spovedať. Ja som sa bol spovedať. Ja som bol na spovedi, no a ten kňaz už je mŕtvy, hej. Tak máš mraz prešiel, že tak čo ja môžem, však ja nič neviem. A hovorím, ale kázne, no však tých je spústa, už všelijakí aj dobrí kazatelia písali, tak dá sa povedať 30 rokov nič. Nič, prázdno, nič sa nepohlo. A potom prišiel som na dôchodok a zasa okolnosť. Aká okolnosť? Moja mama bola tak spojená so mnou, taká väzba sa vytvorila, otec nám zomrel skôr a ju už sa zmocňovala aj taká demencia. Takže sestry rozhodli, no musíš ísť aj ty, lebo mama nechce ísť ku nám, hej, to musíš ísť aj ty. Tak som prišiel na dôchodok a sme mali tak izby vedľa seba. Mama mala svoju izbu, ja vedľa nej, aby som bol pri ruke. A mama len čo ráno sa zobudila, obliekla rovno do mojej izby, do kresla. Sedela, podriemkavala, spokojná a ja, no tak čo, mal som na ňu pozerať. Tak som čítal a začal som písať. No. Takže to boli počiatky také znúdze, hej, sa to tak vyvinulo. Ale začalo to spovedou. Kedy ideme na spoveď? No, ja chodím pravidelne. Tak ja sa odhodlám. No tak treba ísť, lebo viete čo, to človek ani nevie, ako je niekedy oslovený. A nie, že to, čo kňaz povie, ale aj Pán Boh ako sa ozve v mojom srdci. Ja som videl film o Svätej Ríte. Neviem, či ste videli, to je dvojdielný film taliansky na stanici Lux.
to bol dvojdielný. Ja som ho pozeral do polnoci, hej, zo soboty na nedeľu. A ja v nedeľu skoro ráno stávam, aby som takto... No ale som to pozeral dokonca. Sveta Rita, talianská dievčina, vydala sa za mafiána. Mafián, ktorý vlastne mal na svedomí aj vraždy. Jeho rodina, celá mafiánska, tak ty budeš ženu počúvať, však jej prílož a ona musí ticho byť a tak ďalej. No a tak ju aj zbil poriadne. No, ako mafián. A ona, viete čo, ona bola úžasná taká, že ona ho odprosovala, že odpust mi, že som bola taká, odpust mi, čo on ju zbil. Hej. Nakoniec dosiahla to, že on opustil mafiánov. Opustil. Tí ho zabili. Zastrelil ho, lebo zradil si nás. Hej. Opustil si rodinu, ako oni to nazývali. Takže ona nakoniec išla do kláštora a jej deti, myslím, že boli postihnuté tými mafiánmi, že ich zlikvidovali. Ona šla do kláštora, nechceli ju prijať zase. No a nakoniec tam skončila v kláštore, taká odmietnutá, taká ponížená, vyhlásená za svetu. A ja som si tak uvedomil, no človek musí byť lepší. Musí byť lepší. Ja keď toto počúvam, čo hovoríte, tak neviem, či Sveta Rita má niekde sochu na Slovensku alebo zasvetený chrám, ale možno by nejaký trebalo postaviť. Takých prípadov je veľmi veľa. Ja teraz naražam na to, že táto krajina má veľa mafiánov a že by ich trebalo napraviť. Viete čo, ona už aj kniha vyšla o nej, ale kniha je taká, by som povedal, tak faktografická. Kdežto ten film podal aj také, by som povedal, jak sa hovorí, že čo sa aj srdca dotkne. Emócia tam bola, hej, lebo viete, keď vidíte, jak ju bije, hej, alebo jak ide zastreliť, hej, toho, lebo teba sme poverili, ty s ním skončíš, hej, zastreliť človeka, no, viete, až, no, mraz vás prechádza, že toto robí človek človeku, hej. Zvláštne, ako sme prešli do úplne ďalšej témy, my už otvárame ďalší diel podcastu. To už azda nenahrávate, či áno? Nahrávame, áno, lebo jasné, samozrejme. Dobre, tak to je koniec. Tak ešte raz teda ďakujem. Aj tebe, Alica, aj vám, pán farár. Ja vám tiež veľmi sa teším, že ste tu boli s nami. No, fajne, to sme to skončili. To vidíte. Mám času a času. Ešte môžete na trhy obehať. Tak si dáme kávu ešte.